Správy televízie Severka. Zverenci trénera Petra Kureka, futbalisti Martinského Fomatu už odohrajú svoje domáce zápasy na hlavnom štadióne. Takisto by tam mali pôsobiť aj dorastenecké celky. Infraštruktúra Martinského štadióna ešte neprešla zásadnými zmenami, takže zatiaľ sa treba pripraviť na improvizované podmienky. Vchod od plavárne nebude pre verejnosť otvorený a v prípade veľmi škaredého počasia sa zápasy môžu presťahovať na umelú trávu ihriska na Hurbanovej ulici. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.